Prečo konzultácie a semináre neprinesú vždy očakávaný výsledok? Za 8 rokov práce s ľuďmi som si všimla nasledovné. Pokiaľ ideme na konzultáciu alebo na nejaký seminár s očakávaním, že sa zmení môj partner a že sa zmení môj život, tak som motivovaná vonkajšími podnetmi a vtedy to nefunguje. Ak idem na terapiu, konzultáciu alebo seminár s tým, že ja chcem zmeniť svoj uhol pohľadu, že ja sa potrebujem pohnúť z miesta, že je to o mne, tak vtedy tie výsledky prichádzajú. Pokiaľ čakám, že sa zmení okolie, tak som sklamaná. Okolie sa mení vtedy, keď ja mením svoj uhol pohľadu, keď ja prídem k tomu porozumeniu a dokážem sa na svoj život, na svojho partnera alebo čokoľvek dívať iným uhlom pohľadu. Vtedy sa ten život mení. Takže ak idete na konzultáciu s týmto zámerom, väčšinou ste sklamaní, pretože ten partner sa nezmení. Vy fakt nemôžete zmeniť nič okolo seba. Vy, čo môžete zmeniť, je len váš uhol pohľadu. Ak idete z vnútornej motivácie, vtedy tá zmena prichádza. Vonkajšia motivácia znamená, že som v energii obete a v energii dieťaťa. Vnútorná motivácia znamená, že som v energii tvorcu a som spolu zodpovedná za to, čo žijem a som ochotná preto niečo urobiť. Ak chcete konzultáciu, poradenstvo alebo terapiu, napíšte mi slavka@profikamarátka.sk a ja vám veľmi rada pomôžem vytiahnuť sa zo začarovaného kruhu a z toho, v čom žijete a čo sa vám nepáči.